Rozmach automobilového a elektrotechnického priemyslu na Slovensku vyvoláva neustály dopyt po absolventoch technických univerzít. Naša fakulta ponúka nový atraktívny študijný program Automobilová mechatronika, ktorý ťa obklopí modernými softverovými a hardverovými technológiami. Mechatronické zariadenie môžeš nájsť nielen v automobiloch, ale prakticky vo všetkých oblastiach života. Aj vo vašich rukách leží budúcnosť. Slovensko aj svet potrebujú mladých a perspektívnych odborníkov. Štúdium mechatroniky vie byť aj veľká zábava. Príďte sa presvedčiť sami. Ľudský prístup našich pedagógov je jednou z našich najväčších predností. Poďme spolu objaviť tvoj talent a schopnosti. Počas štúdia sa môžeš zapojiť do zaujímavých projektov. Možno aj ty sa staneš úspešným vedcom. Naša spoločnosť sa vo svete presadila práve vďaka mechatronickému prístupu pri návrhu produktov. Microstep vyvíja vlastný riadiaci systém, elektroniku a mechaniku ako jeden organický celok. Mechatronika spája informatiku, elektroniku, mechaniku a automatické riadenie do jedného integrovaného celku. To je synergia, ktorá ti prinesie zaujímavú prácu a vysoký príjem. Taký je celosvetový trend. V druhom kole prijímacieho konania sa hlásime na študijný program Automobilová mechatronika. Študuj mechatroniku a budeš úspešný.